máš v rukách? V rukách mám počítač Commodore 64 z roku 1987, ktorý bol vlastne prvým reálnym počítačom, s ktorým som kedy pracoval a de facto odštartoval moju kariéru skúmania virtuálnych svetov, pri ktorom som teraz. Čo je tvojou filozofiou? Ja som si aj na sebe v podstate uvedomil, že informáciu si oveľa lepšie zapamätám a dlhšie so mnou zostane, keď bola prijatá nejakou príjemnou formou. A z toho vyplýva aj tá filozofia trocha, ktorú sledujeme v Xworkse. Čo ťa baví? Nachádzať cesty pre to, ako podať takú bežnú o ničom informáciu formou, že funguje dobre. Ako si hobby spojil s prácou? Kým na začiatku som pracoval s týmto, tak dnes pracujeme napríklad s modernými tabletmi a smartfónmi a robíme interaktívne návody alebo prezentácie, kde ten tok informácií vyzerá takto. Čiže používame 3D prostredie ako médium na odovzdávanie informácií a vedomostí o rôznych produktoch, o rôznych veciach. Aký bol váš zlomový bod? V podstate sme Xworks založili v roku 2014 a ten dopyt bol vtedy ešte pomerne malý. Našli sme nejakých partnerov, ale bolo to náročné. A teraz vidíme, že už sa to rozbieha, už ten dopyt je pomerne veľký a aj nejaké také uvedomenie si toho existencie týchto prostredí je pomerne veľké, takže medzi minulým a týmto rokom a tento rok je to oveľa dynamickejšie už. Kto sú vaši investori? Naši investori sú Neology Ventures ako prvá inštitúcia, ktorá do nás investovala, a potom cez Crowdberry sú to privátni investori, za ktorými väčšinou stojí buď nejaká podnikateľská aktivita alebo existujúca firma, ktorí sa rozhodli diverzifikovať portfólio a investovať do podujatí, ako je to naše. O čom je práca s investorom? Prečo dostanú z ich pohľadu tak málo za tak veľa? My si musíme povedať, prečo im ideme dať tak veľa v úvodzovkách za tak málo, takže tam sa hľadá cesta. Kam ste sa dostali vďaka získanému kapitálu? Našu takú etapu 1,5 a etapu 2 sa nám podarilo práve s pomocou Crowdberry zrealizovať. Tá etapa 1,5 bola vlastne od tých pilotných projektov, od toho potvrdenia trhu po začiatok vývoja softverových nástrojov, a etapa 2 bola dokončenie do vyvíjania prvého softverového nástroja. Tá momentálne teraz beží. Prečo si pre investíciu zvolil Crowdberry? Páči sa mi tá ambícia a tá aj odvaha podnikateľská spustiť to takýmto spôsobom v prostredí, v ktorom sa nachádzame, čo určite nie je jednoduché. Čo by si odporúčil začínajúcim startupom? Urobiť si dobrý prieskum možností, keď teda chcú pracovať s externým investorom, čo vo väčšine prípadov bude tá téma. Začať možno skôr, než sa pustiť úplne do tej svojej aktivity a niečo začať vo veľkom štýle vyrábať, tak si urobiť najprv prehľad o tejto scéne a urobiť si reality check svojho projektu na niekom, napríklad aj na Crowdberry, aj keď neviem teraz, či nerobím medvediu službu, že sa im budú hlásiť úplne early stage startupy. Xworks vyvinuli unikátny softvér, ktorý dizajnerom komerčných 3D modelov po celom svete pomáha urýchliť prácu až o 70%. Od prihlásenia firmy do Crowdberry v roku 2014 sa Xworks podarilo dvakrát úspešne získať investície v hodnote 300 000 a 500 000 eur. Vďaka investíciám vyvinuli a spustili produkt Optium 3D a dokončujú softvér Authoring Tool. Podarilo sa im zniekoľkonásobniť hodnotu firmy pre svojich investorov.